Ahojte, dnes si ukážeme pre zmenu niečo z japonskej kozmetiky a ukážem vám sérum značky Capsule Serum. Sérum Azaline Advanced Serum je určené pre citlivú pleť a rieši mnoho problematík, ako napríklad rozšírené pory, tmavé škvrny, masnú pleť a začervenanie. Obsahuje kyselinu azaláovú, niacinamid, Centella asiaticum, kyselinu hyaluronovú a množstvo iných skvelých extraktov, ktoré majú množstvo benefitov pre pleť. Sérum je veľmi ľahučké, veľmi ľahko sa rozotiera, rýchlo sa vstrebáva, pokožka po ňom nie je masná ani lepkavá a čo je skvelé, je, že neobsahuje žiadnu parfumáciu, takže nemá žiadnu vôňu. Takže pokiaľ máte naozaj extrémne citlivú pleť, tak to sérum je niečo, na čo sa určite pozrite. Kyselina azaláová spojenie s niacinamidom je naozaj perfektná pre rozšírené pory a masnú pleť. Mám s tým skvelé skúsenosti, takže pokiaľ riešte takýto typ problémov, tak určite sa mrknite na toto sérum alebo séra s podobným zložením. Sérum a taktiež produkty tejto značky viete kúpiť na e-shope YesStyle a s môjim kódom viete ušetriť až 2% z ceny. Momentálne majú na to aj akciu, takže určite nezmeškajte a vyskúšajte pre zmenu japonskú kozmetiku.